A teraz odozdám slovo Anke Verešovej. Môžem poprosiť? Mikrofón. Ja by som ešte doplnil, hovoríme o riaditeľovi nadácie a budeme sa pýtať tejto nadácie, či skutočne bol tento tlak vyvolaný priamo v mene nadácie alebo v mene súkromnej osoby. Ďakujem. Anka Verešová. Ja vás tiež všetkých pozdravujem v tomto novom roku. Alianciu za rodinu podporuje viac ako 100 organizácií, ktoré pracujú veľa rokov s rodinami a takým ich spoločným princípom alebo heslom sú prorodinné hodnoty. Ja som jednou zo zakladateľiek z takejto organizácie, ktorá pracuje už 16 rokov s rodinami. Je to nezisková organizácia Áno pre život. A ja som vám doniesla všetkým, ako ste tu, aj darček k novému roku. Tam vzadu na stole budem rada, keď si zobriete stolový kalendár, ktorý vydala naša organizácia s nejakými informáciami, ale hlavne teda s deťmi, s fotografiami detí, ktorým sme pomohli. Takže odo mňa máte aj darček. Nakoľko hovorím, že už 16 rokov robím v organizácii, v neziskovej organizácii, ktorá pomáha rodinám s deťmi, matkám s deťmi, tak my v organizáciách naozaj vidíme všetky tieto problémy rodín, sociálne problémy rodín, a to sú vlastne problémy Slovenska. Vidím a vidíme, že silná a súdržná rodina, postavená na trvalom vzťahu mamy a otca, dokáže predchádzať sociálnym problémom. Aliancia naozaj žiada iba to, aby sa kvôli požiadavkám homosexuálov nebrali práva deťom a aby sa rodinou nenazývalo niečo, čo ňou nie je. Aj naša spoločnosť uznáva, že pre všestranný a harmonický vývin dieťaťa je najvhodnejšie prostredie rodiny, tvorenej otcom a mamou. Tak by som vás chcela aj vás poprosiť, aby sme sa začali konečne na tento problém a na rodinu pozerať očami detí. Začnime ich konečne chrániť. Je najvyšší čas teda žiadať, aby sa pri tvorbe politík vždy posudzoval vplyv na dieťa, a to znamená na rodinu. Následky dnešných našich rozhodnutí totiž budú žať naše deti. A je preto potrebné kričať z striech, a ja chcem kričať zo striech, čo sa tu už dlhodobo deje. Dnes totiž denne hovoríme iba o právach dospelých ľudí. Mnohí z nás dospelých zápasia o svoje individuálne dobro. To nie je nič nelegitímne. Ale kde zostávajú deti v tejto ľudskoprávnej agende dospelých jedincov? Kde je miesto v živote nás dospelých? Kde je miesto detí v živote nás dospelých? Je naozaj pre mňa smutným konštatovaním, a hovorím na základe profesionálnej skúsenosti, že ani v 21. storočí svet nás dospelých vôbec nevie ochrániť dieťa. My nevieme ochrániť počaté deti, lebo nevieme alebo nechceme pomôcť ich mamám a otcom. Nevieme ešte ochrániť ani deti pred zneužívaním, zanedbávaním a týraním. A napríklad posledne, keď belgický parlament prijal zákon o eutanázii detí, tak v našich médiách sa objavili titulky, ako by sme našli liek proti smrteľnej chorobe. Deň D je tu. Ja sa pýtam, že či sme stratili zdravý rozum. Je toto ten najlepší záujem detí a je toto ich dobro detí, tak ako to hovorí aj náš zákon o rodine? No a aby toho nebolo málo, sú tu vlastne snahy na adopcie detí pármi rovnakého pohlavia. Neexistuje žiadne ľudské právo na registrované partnerstvo ani na adopcie detí. Európsky súd pre ľudské práva vyslovil, že nie sme povinní prijať registrované partnerstvá, ale ak ich už príjmeme, ostatné už nebude na našom rozhodovaní v parlamente. A dnes už nikto nespochybní, že registrované partnerstvá sa spájajú s adopciou detí. A adopcia detí pármi rovnakého pohlavia je experiment na deťoch. Experiment. A my nemôžeme dovoliť experimenty na deťoch. Nemôžeme skúšať, či nám to vyjde alebo nevyjde. A ak prídeme na to, že to nebolo správne, to čo potom urobíme? My sa tým deťom ospravedlníme alebo ich nejako finančne odškodníme?
No a práve o tomto je aj koncept našej kampane, o ktorej chcem teraz povedať niekoľko informácií. Kampaň budeme viesť v televízii, v rozhlase, na billboardoch, aj v tlačených médiách a na internete. Prvé naše komunikácie sa začali objavovať už tento týždeň a budú pribúdať smerom k 7. februáru. Aliancia financuje kampaň zo zbierok medzi našimi podporovateľmi a darcami. Na kampaň pred referendum sme získali od individuálnych darcov aj firiem viac ako 63 000 eur. Sme v diskusii s ďalšími 2 európskymi nadáciami o tom, aby podporili našu kampaň. Chcem vám aj povedať, že musíme si uvedomiť, že pre Alianciu pracuje bez nároku na mzdu, na odmenu veľa dobrovoľníkov. Po ukončení kampane vyčíslíme finančne aj túto hodnotu. Týmto sa zároveň chcem aj všetkým dobrovoľníkom poďakovať. Máme vyše 3500 členov okrskových volebných komisí. Na tomto mieste by som tiež rada poďakovala politickým stranám KDH, Nova, Olano, SNS a SMK. Tieto politické strany veľmi flexibilne poskytli pomoc v regiónoch a aj vďaka komunikácii s ich štruktúrami sme mohli zabezpečiť účasť ľudí v okrskových referendových komisiách. Túto spoluprácu si naozaj vážime a ďakujeme. Chceme poďakovať aj pánovi prezidentovi, že sa nebal povedať svoj názor na referendum a taktiež aj pánovi premiérovi, ktorý vyzval k účasti na referende. Sme súčasťou takej veľkej kultúrnej diskusie a veríme teda tu spoločne, že všetci ju budeme schopní viesť takým naozaj kultivovaným a kultúrnym spôsobom. Heslami našej kampane sú "Deti majú v tom jasno" a "Rozhodujeme o budúcnosti detí". A preto pozývam všetkých, aby prišli k referendu a hlasovali za deti a o deťoch, pretože deti ešte hlasovať nemôžu. Ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne Anne Verešovej.